chcete moju rodinu zachrániť alebo zničiť? Ja vám predsa vašu rodinu neničím. S Hanou sme len veľmi dobrí kamaráti a vy veľmi dobre viete, že by som sa jej v živote nedotkol. Navyše, nie som takto vychovaný, aby som si bral, čo nie je moje. A žalovať? Dokonca bonzovať? Tak ste vychovaní? Lukáš, ja som sa vám úprimne zdôveril. Povedal som vám o svojich problémoch s citlivou a duševne nevyrovnanou Hanou. O jej návšteve psychiatra. A vy? Utekali ste za ňou a všetko ste jej vykvákali. Tak porozmýšľajte. Keď sa nám rozpadne rodina, kto za to môže? Neviem, že by vy? Skúšajte to na mňa. Dobre, mne sa to páči. Ste odvážny, smelý, považujete sa za čestného. O mne si pravdepodobne myslíte, že som hajzel, však. Tak čo poviete? Mám byť hajzel? A pomstiť sa vám za to, že ste ma zradili? Ha? Zvládol by som to. Mám vám napísať také hodnotenie, že si v škole ani nepipnete? Takže takto by ste klamali? Vy viete veľmi dobre, že som šikovný. Áno ste? Áno. Tak sa predveďte. Dobre. Presvedčíte moju ženu, aby sa vrátila domov, keď ste takí dobrí kamoši. Hana je dospelá. Určite. Obaja sme kvôli Elenke opustili svoje minulé životy, aby bola v poriadku. Dievčatko, ktoré som si adoptoval a sľúbil som jej aj Hane lásku, úctu a ochranu. A vy? Ale veď výsledok poznáte, nie? A napriek tomu trepete, že je dospelá. Ano, takže čo tým chcete akože povedať? Že keď jej neprehovorím do duše a ona sa k vám nevrátí, tak mi napíšete zlé hodnotenie? Nie, to tvrdíte vy. Ja tvrdím niečo iné. Posrali ste to. Takže zamakáte, aby ste to napravili. Jasné. Prosím.